Čaute ľudia, tak môžete vidieť, balík od herbamagic.sk došiel, takže neklamú, ja už mám takto druhú spoluprácu, všade všetko došiel, čo je vo vnútri, takže sa máte na čo tešiť a pôjdeme na recenziu. Ľudia, ja sa volám Maru Nelegál, také dnešné videjko. Tak to môžete vidieť, došiel balík od herbamagic.sk, takže poviem si dobre, čo sme tam dostali. Ja už to vidím. No, tak prvé, a tu máme joint Nano 11, jak môžete vidieť, je to brutálny joint. Brutálne, najlepšie dva jointy na cenu jednu a brutálne. Tá voňa je brutálna a ubalenie ešte brutálnejšie. Toto vyzerá balenie najlepšie a produktívnejšie. Je tu vzorka Nano 10, jak môžete vidieť, tu tiež ukážem. Opa, ty kokos, tá voňa je. Ty kokos. Tašička. Ty kokos. Brutalita. Som už mal. To sa odpáli tiež. Hinduizmy. Všetko je zberateľský produkt. A potom máme 20 gramov Nano 11, ktorá je brutálna. Tu máme nálepky. Nano 11, 20 gramov. Kamaráti, brutál, ty kokos. Chlapci, to je 20 gramov, ľudia. Ty kokos. Amerika. herbamagic.sk odporúčam. Je to len zberateľský produkt. A plus ešte majú veľký odber. Môžete kľudne, že 200, 300, 400 až 500 gramov. Takže ľudia, neváhajte a objednávajte od herbamagic.sk, lebo toto sa oplatí. A ty kokos, brutálne, je zberateľský produkt. Toto neslúži na spalovanie ani na nič, iba pouze zberateľský produkt. Máme nálepky, to tiež ukážem, sú brutálne. Samozrejme, brutálne nálepky a toto tiež. Brutálne. No jo ľudia, takže vidíme sa u ďalšieho videjka na kanále, takže sa máte na čo tešiť a vidíme sa. Čus.